Zdravíme všetkých, ktorí majú radi výlety do prírody. V tejto snímke sa vydáme do Vysokých Tatier do Mengusovskej doliny. Dnes vystúpime na Ostrvu. Navštívime symbolický cintorín Vysokých Tatier. Povieme si o Popradskom plese a Mengusovskej doline. A predstavíme si horský hotel Popradské pleso. Začíname na bezplatnom parkovisku nedaleko zastávky Tatranskej elektrickej železnice. Odtiaľto je to asi hodina a pol k samotnému Popradskému plesu. O niečo vyššie sa nachádza platené parkovisko, ktorého súčasťou je občerstvenie a toalety. Od zastávky k plesu prejdete po asfaltovej ceste, ktorou sa tam dostanete aj s detským kočíkom alebo na bicykli. Prvý objekt, ktorý na trase navštívime, je Majlátova chata. Je to horská chata na brehu Popradského plesa. Má dlhú históriu, ktorá začína už v roku 1879. Meno má po Vojtechovi Majlátovi, liptovskom podžupanovi a podpredsedovi Uhorského karpatského spolku na Liptove, ktorý sa najviac zaslúžil o jej výstavbu. Po viacerých vyhoreniach a pohnutej histórii po 5 rokoch výstavby vyrástla v roku 2011 súčasná chata. Chata má celoročnú prevádzku, reštauráciu a vonkajší bar. Prejdeme okolo horského hotela Popradské pleso a strmo sa vydávame do sedla pod Ostrvou. Výhľady na trase sú predovšetkým do Mengusovskej a Zlomiskovej doliny. Mengusovskou dolinou preteká Hyncov potok, z ktorého po sútoku s Krupou vzniká rieka Poprad. Dolina je veľmi atraktívna a podnikajú sa z nej výstupy k Hyncovým plesám, na Kôprovský štít a tiež na rysy. Vpravo od Popradského plesa je Zlomisková dolina. Je rozsiahlou vetvou Mengusovskej doliny. Zo Zlomisk vybieha trojica vetiev do Dračej dolinky, Rumanovej dolinky a k Ľadovému plesu. Celá dolina je turisticky neprístupná, ale horolezcom dobre známa. Vedie ňou cesta na Vysokú. Ostrva s výškou 1984 metrov nad morom je síce nevýrazný, ale za to hojne navštevovaný Tatranský vrchol. Pod vrcholom je v sedle červená turistická značka, ktorá je zároveň Tatranskou magistrálou. Výhľady sú predovšetkým do Mengusovskej doliny a na Štrbské pleso. Ostrva je lákavá aj pre horolezcov. Od symbolického cintorína Vysokých Tatier sú na jej stene viaceré lezecké cesty. Popradské pleso je v Mengusovskej doline pod vrázmi Ostrovy a Kôpok. Je vo výške 1493 metrov nad morom a má hĺbku 17 metrov. Je to 5. najväčšie jazero na slovenskej strane Vysokých Tatier. Vteká do neho ľadový potok a vyteká z neho potok Krupa. V minulosti sa mu hovorilo aj rybie pleso či rybie oko. Rybím okom bolo nazývané aj poľské morské oko a preto dostalo ďalší prívlastok, a to malé rybie oko či popradské rybie oko. Nakoniec sa názov ustálil do súčasnej podoby. Od plesa je to len kúsok k symbolickému cintorínu Vysokých Tatier. Pôvodne boli pamätné tabule obetí Tatier rozmiestňované v blízkosti miest, kde skonali, čo nepôsobilo kladne na okolo prechádzajúcich turistov. Vtedy sa zrodila myšlienka vybudovať symbolický cintorín. Zásluhu majú na tom predovšetkým Otakar Štáfl, akademický maliar, rodák z Havlíčkovho Brodu, a Alojz Lutonský, tajomník klubu československých turistov.
V roku 1932 vznikol návrh vybudovať symbolický cintorín. V roku 1937 bol osadený v kaplnke zvon s nápisom Mŕtvým na pamiatku, živým na výstrahu. Symbolický cintorín bol vysvetený a sprístupnený verejnosti v roku 1940. Ako typ na ubytovanie vám predstavíme Horský hotel Popradské pleso. Odtiaľ máte najväčšie šance zdolať všetky 3 turisticky prístupné vrcholy Mengusovskej doliny. Na prízemí je veľká reštaurácia s kapacitou až 175 miest a veľká terasa pre ďalších 160 strávníkov. Vďaka samoobslužnému systému s hotovými jedlami sa aj počas veľkej návštevnosti v letných mesiacoch darí všetkých obslúžiť veľmi rýchlo. V lete býva otvorený aj vonkajší bufet s takmer 60 miestami na sedenie. V reštaurácii nájdete tradičné slovenské jedlá pripravované z čerstvých surovín výhradne od lokálnych dodávateľov. Výborné sú pyrohy, maďarský guláš, brinzové halušky alebo pečené bravčové s kapustou a knedľou. Ak máte chuť na sladké, v ponuke sú parané buchty, ovocné knedle, koláče a puding. Čapuje sa plzeňský prazdroj, staroprameň a kofola. Hotel je otvorený celoročne. Na ubytovanie slúži až 6 typov izieb. Od izieb s vlastnou kúpeľňou, WC, televízorom a výhľadom na pleso po turistické ubytovanie so sprchou a kuchynkou na chodbe. V letných mesiacoch je pri plnom obsadení v podkroví hotela sprístupnená ďalšia miestnosť s matracmi a karimatkami. Na prvom poschodí je spoločenská miestnosť s terasou, kde sa viete pripojiť na internet cez Wi-Fi. Na dolnej terase je fínska sauna a drevená kúpacia kaďa. K hotelu sa dá prísť aj vlastným autom. Výjazd je nutné za poplatok vopred rezervovať aj s ubytovaním. Ubytovať sa dá aj s obsom, podmienkou je 1 pes na izbu. Hotel je napešo prístupný aj zo Štrbského plesa. Za 1,5 hodiny viete prísť po červenom a zelenom turistickom chodníku. Na hoteli vládne príjemná rušná atmosféra, obsluha je rýchla a prívetivá. Na recepcii hotela sa dozviete všetko potrebné o ubytovaní a okolí. To je z Vysokých Tatier zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.